Čerstvý vzduch v dome je jednou zo základných požiadaviek na stavby ako také. V Krckodome máme vyriešený čerstvý vzduch domu tak, že máte infiltráciu cez drobné netesnosti okien, otváranie okien, dverí, keď idete do domu a podobne, prípadne mikroventilačku alebo v lete aj ventilačku. Vzduch čerstvý sa nasaje do domu a v zadnej miestnosti samospádom, samotiažným systémom, bez potreby elektrickej energie, sa nasáva cez výústky, ktoré navrhujeme do zadnej steny pod strop, odkiaľ špinavý vzduch odvádzame smerom von. Vyjdeme s trubkou na strechu a buď to v zadnej časti, alebo ak to nevyhovuje vzadu, tak v prednej časti domu potrubím, vyjdeme von a takto dosiahneme čerstvý vzduch. Pri rôznych meraniach, rôznych spôsoboch užívania sme namerali, že tá čistota vzduchu, konkrétne CO2, všetky ostatné parametre sa ťahajú za CO2, je dostatočne dobrá na to, aby sa ešte nezapla rekuperácia. To znamená, rekuperácia v týchto domoch, aj keď výpočtovo vychádza, reálne sa vám nebude spúšťať. Tu nám máme ešte trubku na prívod na fotovoltiku, na kábel dovnútra do technickej miestnosti. Všetko pekne tesné, overené hneď a do budúcna môžete rozširovať. Čo sa týka rekuperácie versus našeho systému bez rekuperácie, pri bežných pasívnych domoch potrebujete rekuperáciu. Máme tak veľkú akumuláciu tepla a každý slnečný deň to teplo dodávame cez okná a akumulujeme v tej zemine, že vzduch, ktorý príde zvonku, sa síce je chladný a ohreje sa z tej masy zeminy, ale v tej mase zeminy je tak veľa tepla, že ten dom si to vôbec nevšimne a ročná bilancia na vetranie je takmer vyrovnaná. Preto my rekuperáciu neodporúčame. Pasívne vetranie samotiažným systémom funguje vždy, funguje celoročne, funguje bez elektrickej energie, funguje kedykoľvek. Je to prísun čerstvého vzduchu. Mal by fungovať bez elektrickej energie.